No, tu. Áno, tu. To som ja. Triedna kniha. No, mám taký jemne zachrypnutý mužský hlas. Chceš niečo počuť? Tak ti poviem svoj príbeh. Som triedna kniha tej triedy, čo ste videli pred chvíľou. Hej no, ale mohlo to byť aj horšie. Každopádne takto trávim svoje dni. Ležím na lavici, pozerám na strop. Rada rozmýšľam. Akože nič moc, ale v pohode. Mohlo to byť aj horšie. Takto pozerám a potom občas. Poprosím kývajúcich Ivar Pero. Takže týždenníci, dekujte. Naťa, Adam, Barča. Pomalšie. Baňo. Kto? Maťo. Kto tu vlastne ostal? Hej no, absencie. To je také ich. Ale keď sú všetci, tak je to ešte horšie. A tak som si povedala, že to nemusím počúvať. Tak sme si jeden utorok dali voľno. Od toho dňa som už nemyslela na nič iné. Musím sa dostať preč. Veď život môže byť taký krásny. Lenže, ako to spraviť? Táto nie, táto tiež nie, no tak táto vôbec. Á, tento. Lenže ako ho upútať? Však to nemôže byť až také ťažké. Pozrite, ako ku mne bežia. Na Juki. Zbohom. Ste nečakali, čo? Že mi tie jedné knihy vieme lietať. Počkať. Čo to je? To je náš triedny? Tak toto, keď poviem...